Takže ahojte, teraz trochu na odľahčenie a chcel by som sa vás spýtať, aké je najlepšie auto? Každý si povedal tú svoju odpoveď, tú svoju značku alebo svoj model. Aké je najlepšie jedlo? Aká je najlepšia rasa psa? Čo si treba kúpiť? Aký je najlepší telefón? Je to iPhone, alebo Samsung, alebo Xiaomi, alebo neviem, Huawei? No, filozofická otázka. Prečo toto točím? Točím to preto, aby ľudia akceptovali v podstate názor toho druhého, pokiaľ si ho vie kvázi obhájiť, ale keď si ho nevie obhájiť. Tým, že budete niekomu niečo tlačiť do hlavy, tým ho nepresvedčíte o svojej pravde. Ale aké je najlepšie auto? Začneme tu. Bude to krásny príklad. Najlepšie auto, alebo najlepšia značka auta je Toyota. Prečo? Lebo je najspoľahlivejšia. Ale není moc luxusná. Tým pádom najlepšia značka auta je Rolls-Royce, lebo ten je najluxusnejší. Nie. Najlepšia značka auta je Tesla, lebo tá je najekologickejšia. Nie, najlepšia značka auta je Volkswagen, lebo je pre masy. A takto môžeme ísť do nekonečna, takto môžeme ísť ku konkrétnemu modelu. Je lepší diesel alebo benzín? Je lepší, ja neviem, manuálna prevodovka alebo automat? Každému je najlepšie to, čo pasuje na jeho potreby. Najlepšie auto pre človeka, ktorý, ja neviem, má ranč a má koňa a ťahá príves, je pick-up. A to je jedno, že nie je rýchly a je jedno, že nie je tak pohodlný. Ale na to, na čo potrebuje on, je to pre neho najlepšie auto. Pre niekoho je najlepšia značka BMW. Nemá na nové BMW, kúpi si nejakú starú rachotinu, ale má BMW, lebo to bol etalón, alebo je etalón nejakého luxusu a športového jazdy a tak ďalej. Áno, keď to je mladý chalan a má to na to, aby sa možno trošku ukázal pred babami, aby kvázi prostredníctvom toho auta získal nejakú svoju vyvolenú, tak prečo nie? Najlepšie auto je, ja neviem, Toyota Corolla. Je to strašne fádne auto, je to proste o ničom auto, ale je spoľahlivé. Pre dôchodcu, ktorý si kúpi auto na dožitie, ak sa povie, kúpi si ho v 65, aby mu vydržalo do 85, je to pre neho najlepšie auto. Najlepšie auto je Škoda Citigo, lebo je malinké, úsporné, všade ním zaparkuješ. Takto môžeme ísť do nekonečna. To isté s rasou psov. Najlepší jazvečík, lebo je, neviem, malý a chudý. Najlepší je Stafford, lebo to je bojové plemeno. Najlepší sú, ja neviem, nejaká Chihuahua alebo nejaký takýto kundolízači s prepačením, lebo sú malí, skladní a málo to vykaká, nemusím toľko zbierať tie hovienka. Najlepší je, ja neviem, Cane Corso, lebo je to veľké hovado, 60 kg a roztrhá to aj vlka v útovkách. Takže nejak sa nehádajte s ľuďmi, čo je lepšie, čo je horšie. Takto môžeme ísť aj do politiky. Je lepšia politika nejaká liberálna, alebo je lepšia politika konzervatívna? No pre každého to, čo jemu pasuje. Keď niekto chce veľký globalizovaný trh, previazanosť ekonomík, nejaké poviem tak, imigráciu, vlastne je to človek, ktorý je svetoobčan, tak pre neho je najlepšia liberálna politika. Keď je niekto, vyznáva tradičné hodnoty, ja neviem, je kresťan, alebo teda, to je jedno, môže byť aj moslim, ale teda vyznáva nejaké hodnoty, chce, aby štát bol silný, chce mať silného lídra, chce zachovať nejakú, jak to nazvať, heterogénnosť svojho štátu, chce byť hrdý na svoj štát, no tak pre ňoho bude najlepšie, keď bude mať túto konzervatívnu politiku. K tomuto sa ešte trošku vyjadrím bližšie. Prečo, keď vidíme kvázi tú liberálnejšiu populáciu, prečo oni chcú vlastne tú absolútnu kontrolu štátu, aby zasahoval do všetkého, prečo chcú, aby bol štát sociálny, aby sa postaral, aby vlastne všetky LGBT a všetky nejaké možné menšiny boli ako keby chránené. Lebo sú to
v mojom pohľade, ľudia, ktorí podvedome tiež chcú byť ochraňovaní a chránení. Ja neviem, liberáli, poviem to tak, málo ktorý liberál je veľký, silný, statný chlap, ktorý je sebavedomý a ktorý, ja neviem, podniká a ide si proste svoje a tak ďalej a tak ďalej. Každý, keď si predstaví nejakého liberála, tak si predstaví Korčoka alebo Šimečku. Hej? Nie sú to nejaké vzory zrovna mužskej nejakej sily alebo toho, že by teda sa vedeli sami o seba postarať. Títo ľudia potrebujú mať ochranky, títo ľudia potrebujú mať inštitúcie, aby ich chránili. So ženami to isté. Keď si predstavíte typickú liberálku, tak je to s prepáčením veľakrát, a hlavne na západnom svete, nejaká obtlstlá, nevábne vyzerajúca ženská, ktorá je zatrpknutá, lebo ju muži nechcú. A v podstate má ešte možno nejakú vadu, alebo ja neviem, je na niečo chorá, alergická a tak ďalej. Od malička sa s ňou zachádza nejak jak v rukavičkách, potrebuje tú ochranu. Preto bude voliť strany, ktoré jej slúbia ochranu. A nie len jej, ale ochranu, hovorím, rôznych menšín, väčšín, už pomaličky niekde v Európe. Všetky možné práva, nadpráva a tak ďalej. Zasa žena, silná žena, ktorá pozná svoje nejaké biologické potreby a postavenie, chce byť matkou, chce byť vzornou, alebo teda chce byť správnou ženou, manželkou, vyznáva nejaké, ja neviem, je to kresťanka, ktorá je kvázi silná žena, možno, že môže byť aj mať nejakú kariéru, ale skrátka je to žena, ktorá nepotrebuje tú nejakú dodatočnú ochranu. V Amerike typická tá konzervatívka je nejaká ženská, ktorá proste chodí na strelnicu so svojím mužom, hej, alebo ja neviem, jazdí na veľkom aute a vie si vymeniť sama rezervu, teda defekt. Takže tie archetypy tých ľudí vo vzťahu k politike sú asi takéto a nedá sa im to dať za zlé. Ja osobne, keby som bol, vymyslím si teraz, a nechcem naozaj nikoho nejak zhadzovať alebo si robiť srandu alebo niečo podobné. Keby som bol nejaký člen minority, nedaj Bože by som mal alergiu na laktózu a do toho ešte jednu nohu kratšiu, tak tiež asi vystávam skôr tie liberálne názory a toho, že teda všetci musí mať nejakú ochranu a aby sa o mňa štát postaral. Keďže som relatívne, nechcem povedať, že urastený, ale proste nie som 5-kilový malý chlapček. Pracujem na sebe, vzdelávam sa, neviem, viem si vymeniť sám to koleso, aj keď dostanem defekt, tak v mojom mentálnom nastavení ja nepotrebujem pomoc. Veľa týchto konzervatívcov vlastne aj tú pomoc odmieta. Už len z princípu toho, že nehajte ma, ja sa chcem niečo nové naučiť, chcem byť self-sufficient, po anglicky, ako to preložiť. Chcem byť nezávislý, chcem byť, aby som vlastne nepotreboval nikoho na svoj život a, jak sa povie, idem si svoje bez toho, aby som potreboval nejakú pomocnú ruku od štátu alebo od nejakých iných sociálnych grúp, ako to tak povedať. Takže to je to, že komu aká politika vyhovuje. A preto je toľko politických strán a preto majú tak kvázi rozdielnejšie tieto volebné programy alebo záujmy, pretože aj ľudia sú rozdielní a každému svedčí alebo je blízke srdcu niečo iné. Takže prosím vás, na budúce, keď bude nejaká debata a vidíte, že tá debata sa strháva do nejakých emócií, alebo že ten človek nevie si obhájiť tú svoju danú voľbu, a nie, že by ju potreboval obhajovať, každému v podstate môže byť uprdele, čo si niekto iný myslí, ale kašlite na to. Ja viem, že debatovať o tom, ktorý hráč fotbalu je najlepší, ktoré auto, či je lepší Mercedes alebo Bavorák, či je lepšie, ja neviem, auto ide, dobre. Proste, či sú lepšie rôzne iné veci, tak nemá to v podstate cenu, nemá to zmysel, pretože každému je dobre to, čo si on vyberie pre tie svoje potreby. Tak, iba taká malá vsúka, 10 minút hádam stačí
No a držte sa.